Dobrý deň, Marka Zesi. Si hotová? Však ideme na skúšku. Jaj, som Anenka. Som totálne vyšťavená a hotová. Marka, no a Zesi? Však tá nikde nevidím. Na záchode, Anenka. Sám mi si, obslúž sa a vydrž. Ja vydržím, len ty nezdržávaj. Daj to všetko ze seba ven. Toto je celkom dobré. Nič není dobré. Všetko je na hovno. Marka, a čo máš spečené, keď tam to toľko trvá? Ale čo spečené, riedke. A už sem navyšlo aj to, čo do mňa jak živ nevešlo. Aha, tak ty máš srajdu, no však povedz, porád. Bože, Anička, mne už aj črevo vykúka, aj papier sa trhá, no Sodoma Gomora. Neboj sa, ja ti uvarím pígy čaj a dáme do toho tej časkovskej oskorušovice. To je prvá pomoc. Daj baraj štupel s Denižom, ale nech to zastavím. Rušovica. Len to vypí moja až do dna, to ti pomôže. Ja, už je dobre, ešte že si prišla. Marka moja, máš tlakomer? Mám. Však ja tuším, od tej tvojej srajdy mám aj zvýšený tlak. Pomeraj ma. Pomerám, Marinka. Panenka skákava, však ty máš tlak 220 na 130. Čo? Marka, neblázni. Však ja budem potrebovať prvú pomoc. Anenka moja, toto je prvá pomoc. Koňak znižuje tlak. Dáme si po pohárku a hneď bude lepšie. Na zdravie. Na zdravie, Anenka. Na zdravie. No, dám si aj ja, nech aj net sa trochu zníži. Fuj, tuším som to nemala piť. Jako si mi zatažilo žalúdek. Ale nestresuj, Anenka. Pozri sa, dáme si repánku a ten vylieči každú bolesť. Ten je dobrý na žalúdek. Ono sa vygrkne jak starému chlapovi a bude dobre. Na zdravie. Na zdravie, keď hovoríš. Toto je teda materiál. Ešte, že máš takú fajn lekárničku doma, už mi je tuším lepšie. Ale mali by sme ísť na tú skúšku, lebo však Alena, aby nestresovala. No však poďme teda. Čo je s tebou? Čo sa ti stalo? Diešo mne sa potom po tej oskoruškovice a potom koňaku a potom repáku znížil tlak. Odmeraj aj mne. Odmeráme. No podaj mi ho. Podám moja. Odmeraj ma.
traka. Však ty máš ten trak 70 na 40. Však to je smrteľný, prosím ťa. Nemáš doma červené víno? To by pomohlo, však to aj doktori odporúčajú. Marka, to je na ten tlak. Na tlak. Veru, áno. Marka, však ani si nepovedala, že si z dvojiček. Ale, Anenka, však vieš, že som jedináčik. No, viem, ale hovor si, čo chceš. Ja vás vidím ve dvojo a ste rovnaké. Anička, Anička, málo si čistý zrak. Najlepšie na oči je biele víno. Čo pomíš? Dáme si? Dáme, vyskúšame, jak pomôže. Idem teda pre to víno. Anička, ulej. Na oči. Tavím sa o svoju protézu, že už vidíš lepšie. Vidím lepšie, len neviem, kedy prišla tá treca. Však som neočula ani zvoniť. S tebou je to už, Anička, ozaj zle. Veď ty už vidíš trojmo. Volaj doktora, však oskoruša, konak, repák, biele víno, červené nezabralo. To bude volať čo inšie, však aby sme aj tú skúšku nezmeškali. Však by ga zavolala, však neviem z ktorého mobilu, však sú tu tri. Marka, si doma? No s Bohom. No milosť panučky, čo si tu tak vysedáva? Ty však máme skúšku, nie? No babi, čo je s vami? Anenka, čo je s tebou? A Marka, ty čo je s tebou? Čo je s vami? Čo ste zas porobili? Ach, Bože môj, toto snáď není možné s vami. Toto čo je? Jaj, vy ste oslavovali. Vy ste to kapánek prehnali. No ale však, a čo ja sa budem s vami natahovať? Ale ja vás pozakrývam, aby ste mi neprechladli jednu aj druhú. Pozakrývam. Tak. No. Iha. No okostujem. Čo to tu, jaké medicíny majú? Oskorušovicu. Karpatské. Repa. Víno biele. Víno červené. No však mala by som aj ja okostovať z toho. Čo ste to vlastne, čo sa vám stalo? No. To je paráda. Toto karpatské, no čo? A repák, no to bude na žalúdek. No paráda. Ja sa ani nečudujem potom, že vám je tak dobre. Ale na oči a červené vínečko, jak vyšná. Výborné. Ja už sa nečudujem, že im je tak dobre. Jaké fajnové, ešte si zeberiem. Aj tento je dobrý. Fajn. A koľko je vlastne hodín? Musím sa pozrieť. Bože, však je už 7 hodín. No však my sme mali mať skúšku. Však tá Ala nás aj zabije. Ach, zamusím vytočiť.
vreme pridi na skúšku. Vieš, my musíme, sa nám pritažilo a musíme ísť na spoved, musíme sa aj vyspovedať. Vieš, aj ja, aj Anenka, aj Marka. No, ahoj!